No, chcem vám ešte vsunúť pre toto video, čo teraz budete pozerať, že bude to také trošičku kecacie video. Nevedel som, že to bude také dlhé. Chcel som vám predstaviť ja. Komédia, ja som tam tiež ešte nebol, už bol. Teraz neviem, v akom čase mám hovoriť, keďže ja som to už zažil a vy ste to ešte nevideli. A to je jedno. Takže vám ukážem to centrum Sydney, veľmi pekne tam je. A po ceste tam som natáčal také kecacie video, prečo som tu a ako som sa sem dostal. Je to zaujímavé, aspoň dúfam. Určite som sa tam zakoktal vo viacerých veciach, že začal som tému a potom som sa k nej nevedel vrátiť, to som si pozrel potom a ešte teraz pri editovaní to pozriem celé s vami a keď tak niečo doplním neskôr, uvidíme. Ale chcem tam doplniť to, že prišiel som sem cez agentúru Great Mate, píše sa to G8M8 a požiadali ma, že či môžu prezdieľať tieto videá a že prečo nie. Takže možno sa nadviaže nejaká spolupráca, bolo by pecka, keby hej. Všetko pomôže. Ja kde mám ani ďaleko na tú stanicu? Čakal som oveľa viac, ale dá sa to. Je to také, že vsúka momentálne týždeň potom videu pomaly, nie týždeň, asi 5 dní potom, čo toto točím. A ešte teraz idem prvýkrát variť. Zatiaľ som doteraz stále jedol iba vonku. No nebol čas, doma som skoro ani nebol, pretože som sa tam iba vyspať. Stratil som kondičku. Už mesiac som necvičil, takže potrebujem ísť na fitko. Spolubujúca chodí niekam, takže dneska sa spýtam, že kde a dúfam, že pôjde so mnou. A bude content aj z fitka, keď sa tam bude točiť. Môžeme si tam niečo akože obkecať, čo a jak. A tak ďalej. Užite si to, lebo ja si to zatiaľ perfektne užívam. Ahojte zas. Ideme spodkom teraz na druhú zastávku, aby ste to videli aj z tejto strany. No, po včerajšku, čo som to vydal, veľmi pekné ohlasy ste mi dali. Ani som tak nečakal, až to bolo dobré, tá spätná väzba bola pecka. Mám sa z čoho učiť ešte a niektorým dlžím aj vysvetlenie, lebo veľa z vás ani nevie, prečo som tu a že ako som to točil a že prečo takým spôsobom som to aj točil, lebo nebolo to v pláne, aby som natáčal ako nejaké vlogové videá až na YouTube pre verejnosť, hej. Už ak som bol na letisku, tak som si zobral kamerku, mimochodom točím to na Insta360 X2. Neviem, či som tam nechal aj vodoznak, sa mi zdá dole, už si nepamätám. No a všetko som točil vlastne v nízkej kvalite, aby to bolo rýchlo spracované, moc som sa s tým nebabral. Som začal točiť na letisku, no pred letiskom a začal som strihať na prvom letisku. A prebežne som posielal už nejaké videjka aj rodine, takže iba za tým účelom to bolo, hej, chceli vedieť, že aká bude moja cesta a tak, takže iba takto som to riešil. No a potom bolo druhé letisko, potom ten príchod, potom som ešte chcel ukázať okolie a všetko som točil. A teraz som pozeral, že to cípane, že to má niekoľko dní, asi 60 GB záznamov a že čože. Takže to trvalo a všetko som točil akože v 4K, ale prvé letisko cca som točil, vlastne už exportoval som niekoľko videí už v HDčku iba a na výšku. Takže kto si to pozeral cez mobil, malo by to byť v pohode. Ale na telke to je akože hrozné, takže musím sa s tým pohrať ešte. No a musím kúpiť mikrofón, hej, to viem. No a zvyšok už potom som musel dotáčať vlastne v tom istom formáte, v tom istom rozlišení všetko, jak som to vydal to prvé. Takže už sa mi to chcel meniť, no taká piplačka je s tým. Tým influencerov nechápem, strašná je s tým piplačka, veľa dát, veľa odpadu bolo, veľa trebalo skracovať, nevedel som čo vyhodiť, lebo všetko bolo zaujímavé, aspoň pre mňa. Takže tí, čo vedeli, že prečo som tu, tak aj nepotrebovali nejaké
vysvetlenie, čo som točil. Nepotreba vedieť to moju ten background, že prečo, čo a jak. Ale pre vás ostatných poviem, že prišiel som sem na študentské víza. Za účelom zlepšiť angličtinu. Nie je taká bohviaká, je úplne že základná. Takže ju chcem zlepšiť, aby bola na nejaké také úrovni, na ktorú môžem byť hrdý. No, už sme v meste, bude to asi zhluk, takže ja sa budem snažiť rozprávať nahlas. No, takže som tu na študentskom víza, ktoré... Bez mikrofónu neviem, či bude, a nechce sa mi tam písať titulky, hrozné to je. A už asi sa pochrávam aj s tou AI. Vraj sa to tam dá akože pekne vyladiť zvuk, vyladiť titulky, hocičo, ja neviem. Nie som nejaký profik, bloger aj nič, takže sama to... Ja som aj nechcel vydávať druhé video, hej. To ma donútilo už tak okolie, lebo každý jeden z vás mi napísal, že bolo to super a každý chce vidieť druhú časť. Veľmi veľa by toto písalo. A ja čo nie, že to som strieľal akože dlho. Takže dneska som sa rozhodol, že dáme nejaký ďalší trip. Pôjdeme do centra Sydney priamo. Tam je blízko opera. Tam je nejaký store s foťákmi, poviem sa tam spýtať na nejaké mikrofóny k mojej kamerke. A ešte... Čo tam bol? Je vlastne škola. Chcem sa ísť pozrieť do školy, čo a jak to tam vyzerá. Vidíte, vrátim sa k tomu ešte. Tá škola. Mám to na rok. A popri tom budem hľadať nejakú prácu. Ešte vôbec nič nemám, len som pozeral niečo na Google. Že či tým je niečo v okolí. A neviem preložiť si ani lakovňu, ako sa povie lakovňa, lebo u nás všade v EU to poviem paint shop. Alebo bolt cabin a tak. Ale toto vôbec mi nie je nič také vyhľadať, takže si to ešte preverím, že čo a jak. No ale budem sa uchádzať niečo o striekanie aut, oprava aut alebo také niečo, lebo to mi trošku ide, takže práve toto je dobré platené remeslo, idem sa na toto zamerať a ak nie, ešte som niečo zbadal, po ceste bolo kúsok odo mňa, jak sa to volá, car wrapping, olepovanie aut. A to je taká čistejšia robota, poďme sa tam spýtať, že čo by mohli. Aha. Auto repairs. Len sa treba obzerať, tu práce vraj dosť. Moment. No. Nebudem rozprávať, keď ide vlak, lebo nie je to počuť, bez mikrofónu určite nie. Budem hľadať nejaký lepší s noise cancellingom, niečo také, lebo tu stále niečo jazdí. Vlaková doprava je to taká, že najlepšia, aspoň si myslím, ešte som nenašiel metro, aspoň s môjim spojom, neviem, vraj tu je tuším iba jedna linka, takže budem si to pozerať. Ale vlakom sa ide perfektne, len chodia, neviem, asi každú pol hodinu. Teraz ideme na vlak. To máme cestu asi nejakých 30-40 minút, sa mi zdá, do mesta. A čo tam? Tam sa potom zasa ozvem. No a ešte som si pre vás zrobil, nie pre vás, pre seba. Pre seba som si zrobil taký mini ťahák, lebo nevedel som čo povedať. Vlastne povedal som všetko. Povedal som všetko. Toto je krása. Wow. Autičkári. Neviem, jak to tu je s tými autami, ale strašne veľa vecí tu je dovolených. Videl som tu rôzne tuningy, hej, aha. To bude mať nejaká baba.
Videl som tu rôzne tuningy aut, obrovské spoilere, výfuky parádne, piči to ich počuť, ako, pardon za môj slovník. Takže... Moment. No sú tu rôzne tuningy, asi tu je veľa vecí dovolených, niečo ako v Amerike. Vyzerá to brutálne. No k čomu ešte, čo povedať? Zatiaľ vám ukážem tur cez mestečko, kým sa dostaneme ku vlakovej stanici a zobral som peňaženku. Hej, mám. A keď mi niečo napadne, ešte vám poviem. Neviem jak ale teda jak oni, ale ja tu chodím jak mám tak. Normálne, že lebo tu sa chodí asi predpokladám po ľavej strane. Včera, viete, si zvyku ja to aj nevnímam, proste idem si rovno a nechcem nikomu zavádzať, tak si idem po svojej strane, aký človek 30 rokov zvyknutý. A cudzinci sa umíňajú, ale miestni akože idú a oni idú, aj by ma prekročili, no. Takže ja som včera, všetci mi takto uhýbali, ako by sme hrali, ako hru. Proste dobre. Takže musím si uvedomiť, že mám svoj po ľavej strane, aspoň myslím, ešte sa opýtam spolubujúcich. A potom vidíte ďalšia vec, čo ste sa pýtali na house tour. Neviem, či to teraz v blízkej dobe urobím, lebo stále tam niekto je. Čo sa týka, že kde bývam, tak je to je to Intrak vlastne, hej. Má to nejaká firma, ja neviem, jak sa volá, niečo Stady, Austrália, neviem čo. Takže oni to tam, dosť na rušnom mieste. Oni to tam spravujú, majú niekoľko domov pre študentov z rôznych kútov sveta. Ja som tam Slovák. Je to taký, vyzerá malý dom, ale je tam veľa izieb. Ja mám spolubujúceho z Korei, 22-ročný chalan, veľmi milý, veľmi slušný. Všetci sme tam na takej podobnej úrovnej angličtine, takže každý jeden z nich je tam na angličtinu. A ešte tuším, že nejakí dva mali ďalšie predmety. Nie je to povinné, už kto si jak dá. Ale na študentské víza to musíte byť vlastne niečo študovať, hej. No a potom tam mám veľa aj celkovo z mesta, je tu strašne veľa z Ázie ľudí, veľmi veľa. Aj v mojom dome je väčšina z Ázie. Mám tam toho Korejčana, možno ešte jeden. Tie mená vám nepoviem, lebo ťažko sa mi to strašne pamätá. Inak aj neviem, kde chodím, ale tuším, že idem dobre. Nie, áno, dobre sme tu. V Kogarach. Tu máme tú zastávku. Pozriem sa, keď mi ide vlak a potom vám poviem zvyšok o tých spolubývajúcich. Ideme na vlak, lebo chodí každú pol hodinu a včera mi jeden ušiel 2 minútky iba pred nosom. A som sa nevedel vymotať, ale ideme pozrieť. Toto je môj vlak. Presne jak včera. Ďalší prišiel asi 37 minút. Takže pecka. Ja zoberiem asi hore. Dobre, ja vám
No, neviem, ak to bude počuť, skúsime teraz. Dáme to takto potom. To vám ukážem. To je strašne špinavé okná sú. Nie, že špinavé, zahmlené. Takže neviem, čo bude vidno. Ale skúsim vám do toho kecať, aby sa budete pozerať, hej? Takže mám tam... Inak celkovo tuším, že 11 ľudí na dome. To som také mal ešte v Holandsku. Každý, kto vie zo zahraničia, kto žil, mám tu medzi vami takými kamarátov, ktorí boli v zahraničí, takže vedia, že tie zdieľané domy nie sú akože boh vie čo. Čím lacnejšie, tým lepšie. Čím drahšie, proste je to akože... Nemusí byť pravidlom, že luxusnejšie, hej, ale na moje potreby, čo som tam, mám tam úplne, že všetko, čo potrebujem, je tam kuchyňa kompletne vybavená, sú tam dve kúpeľne a každý tam pracuje vlastne v inom čase, takže nie sme ani spolu stále na dome, že by sme si nejak zavádzali. Ako ešte nemám čo hovoriť, som tu druhý deň. Dvakrát som tu spal, takže ešte uvidíme. Ale vždy sa dalo vysovariť s tým. No. Je to vlastne, že domček. Potom tam je hneď za domom, spojené to je, ale oddelený vstup a je tam neviem koľko izbový, asi ešte niečo také a potom tam je ešte na záhrade niečo ako letná kuchynka, tam je ďalší párik. Tam je párik, nejaká Češka mladá, Češka s Brazílčanom a potom tam je ďalší párik nejaký, potom tam je párik Japoncov, potom tam je zvlášť Japonka s Japonkou, potom tam je jedna Japonka s Češkou, to majú vedľa mňa izbu, tiež mladá baba. Všetci sú tam, ja som tam vlastne asi najstarší, 30 ročný a potom tam ešte vlastne jeden párik tiež má, jeden chalanisko má 27 a jedna baba Japonka má tiež 30. A však sú mladí, no. Bolo ich tam dosť, ja som tam došiel akože privítať sa. Hneď som išiel v tej noci, čo ste videli vo videu, v tej tme, čo som išiel, tak som bol kúpiť nejaké čokolády a tak na privítanie a kúpil som 6, myslel som, že mám dosť. A oni začali chodiť večer postupne domov a ako ja už nemám čokolády. Ale tí Japonci boli takí milí, lebo sa začali medzi sebou deliť, jeden mi dal 1000 jenov za to. Strašne. Vyplo mi kameru, lebo mám tam nejaký interval nastavený, neviem aký. Pozrieť ešte. No takže, no a jeden z Japoncov mi dal 1000 jenov že za tú čokoládu, že aj on pre mňa niečo má a doniesol peniaze. Čiže to moja bankovka 1000 jenová. Na naše to je asi 3,5 eura. Veľmi podarené. A nechcel to zobrať naspäť, no. Ale mám aspoň na pamiatku nejakú bankovku z Japonska. Čo tam ešte k tomu? Neviem, kedy by som vám ukázal ten dom, lebo stále akože tam niekto je a nechcem tam behať s kamerou, že to poznáte, že proste to blbosť. Možno keď sa mi podarí, že budem sám, tak nejakú 2 fotky tu hodím do toho strihu, že jak to tam mám. Ale nechcem tam behať s kamerkou určite, ale je to akože, neviem, jak si to predstaviť, proste dom v základnej vybavení, neočakávate od toho, neviem čo. Máme tam aj telku s playkom, ktoré nikto nehrá. Neplayko, Xbox One. Nikto to, že nehrá, neviem, či je to je. Každý je väčšinou zalezený, alebo niekde tam niečo sa učia, tak. Je to vlastne taký internát miestny. No. Čo sa týka vybavenia v izieb, myslím, že to je všetko, čo treba. Posteľ samozrejme. Už tu boli obliečky, aj periny, nočný stolík, písací stôl so stoličkou, veľká malá skriňa tiež a to isté má aj môj spolubojúci, hej, že všetko je po 2-krát, takže je úplne v pohode. Všetci na dome sme tu po dvoch. Myslím, že to je aj lepšie. Keď si chcete zlepšiť angličtinu, určite si vyhľadávajte proste spolubojúceho. Sú to strašne milí ľudia, väčšinou sú to také, jak vy, prídu študenti, ktorí sa chcú niečo učiť. Môžete mať aj samostatnú izbu, nie je im problém, pripláca sa tam, ja neviem, nepozeral som to, ale okolo $100, dajme tomu, austrálskych,
ja platím nejakých $230, čo je asi 140 eur a týždenne. Platí sa tu každý týždeň. Tak ako všade v zahraničí, čo som bol doteraz, tak som si vždy všetko zariadil sám, lebo jak si zariadiš, tak máš. Vždy to tak fungovalo. To je inak najlepšie. Ale shoutout tejto agentúre GreatMate, lebo doteraz som nemusel nič riešiť a všetko zariadil už dopredu za mňa. A pre pohodlnosť myslím, že to je akože super. Pre nováčika, čo ide takto do zahraničia, akože prvýkrát študovať, myslím tak, že do Sydney až tak ďaleko od domova, tak myslím, že to je pecka. No, to je pekné. To si sa to nakal, a neviem, či aj nepôjde. Oh, wow. No, ako vám to ukážem. To je moja premiéra. A týmto sa s vami aj lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu.